To je vrcholný názov. Kurací vývar, to je vrcholový názov. Úplne. Ja som raz bol v reštaurácii, už viem, čo som chcel. A keď som si v Chorvátsku vypýtaš kurací vývar. Ja som si opýtal krevety, že prosím si, a som machroval 5, 10 krevety. 5. A on mi hovorí, tu? Že no, a kreveta je postel. Postel. Tak ťa poslal do jedine. 10 postelí chcem tu. Dobre, tu budeš. Pán sa rozšupol. 10 postelí, 10 krevet. Nechajme už chorvaštinu, ideme do tretieho kola. Respektíve už sme v ňom, ale privítame ďalšieho hostia.